Dobrý deň prajem. Takže začnem tam, kde pán Svoboda skončil. Terminológia je naozaj problém a skúsim vám naznačiť teda, že kam asi patria tie biodegradovateľné plasty alebo bioplasty a čo si pod nimi predstavujeme a prejde možno cez tie základné vlastnosti a cez niektoré triedy materiálov, ktoré vy už možno aj z praxe poznáte a na ktoré možno podľa ktorých už aj nadávate, možno oprávnene, možno nie. Takže poďme to tak nejak skúsiť zatriediť, že kde vlastne sa nachádzame. Čo sú polymery, to hovoriť nebudem. Polymery môžeme rozdeliť z hľadiska toho, ako sa správajú v bežných podmienkach na plasty alebo elastomery. Elastomerom sa dnes venovať nebudeme, to sú klasické kaučukové záležitosti. Plasty sú polymery, ktoré je možné za vhodných podmienok tvarovať a po fixovaní tvaru sa chovajú ako tuhé teleso. To je dôležité, že tie vhodné podmienky sú nás zaujímavé. Podľa toho, ako ich fixujeme, môžu byť termoplasty alebo reaktoplasty. V anglickej terminológii ešte stále povolené termosety. Neviem, ako v Čechách, na Slovensku sa tvárime, že už termosety sa nesmú používať, sú to reaktoplasty, predpokladám, že v Čechách asi tiež. Termoplasty sú teplom tvarovateľné, pričom cyklus tvarovania a fixácie je opakovateľný, pri reaktoplastoch nie. Takže my sa budeme dnes venovať polymérom, plastom, termoplastom a tam, kde si budeme hľadať aj tie bioplasty, biodegradovateľné, ekologicky vhodné polyméry. To bolo rozdelenie podľa toho, ako sa správajú v mechanických vlastnostiach polyméry a plasty. Ak sa pozrieme na to, ako môžeme rozdeliť polyméry z hľadiska ich pôvodu, tak ich delíme v prvom rade na polyméry, alebo teda takisto plasty, ktoré sú vyrobené z fosílnych surovín, to znamená ropa, zemný plyn, uhlie prípadne, aj z toho sa dá, alebo polyméry vyrobené z obnoviteľných surovín. To znamená rastlinného alebo živočíšneho pôvodu. Najčastejšie diskutované alebo teda spomínané polyméry sú z rastlinných zdrojov, najmä zo škrobu a jeho derivátov, alebo teda nejakým spôsobom technologicky, biotechnologicky, enzymaticky pripravených monomerov a následne polymerov, k tomu ešte čo tiež budem hovoriť. Ďalšie rozdelenie, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme nejakým spôsobom zadefinovali bioplasty, biodegradovateľné plasty, je rozdelenie z pohľadu možnosti likvidácie odpadov alebo z pohľadu toho, ako sa tie polymery chovajú, keď sa dostanú do prírodného prostredia. Buď sú biodegradovateľné, to znamená, rozkladajú sa v biologicky aktívnom prostredí. Biologicky aktívne prostredie môže byť, či už je to v prípade vodorozpustných polymerov čovka, to znamená čistička odpadných vôd, alebo je to kompost, alebo pôda, alebo morská voda a tak ďalej. Alebo nebiodegradovateľné, to sú také, ktoré sú odolné voči rozkladu v biologicky aktívnom prostredí. Ak hovoríme o biodegradovateľných, v posledných rokoch sa špeciálne hovorí o kompostovateľných plastoch alebo polyméroch, to sú také, ktoré sú schopné biologicky sa rozložiť práve v komposte, prednostne v priemyselnom komposte, a vývoj ukazuje, že naozaj tá cesta pre ekologické biodegradovateľné polymérne materiály je práve cesta kompostovateľných plastov, kedy by mal byť ten odpad separovaný a ukladaný práve do priemyselných kompostární, kde by sa mal rozložiť na neškodné produkty. Ak teda nebudeme hovoriť o bioplastoch, tak budeme hovoriť o syntetických plastoch, aj keď niektoré bioplasty prejdú časťou výrobného postupu, ktorý súvisí so syntézou, ale k tomu si ešte niečo povieme. A ak ich chceme porovnávať s tými bioplastami alebo biodegradovateľnými plastami alebo polymérmi, tak si skúsme zadefinovať pozitíva a negatíva syntetických plastov, ktoré sú teda vyrobené z fosílnych surovín a sú nebiodegradovateľné. Majú veľmi dobré spracovateľské vlastnosti, veľmi dobré užitkové vlastnosti a teda vysoko variabilné vo vlastnostiach a je tam veľmi dobrá možnosť modifikácie, v súčasnosti cenovo priateľné, aj keď samozrejme pokiaľ sú teda robené z ropy, väčšinou sú vyrábané na ropnej báze,
tak tá cena povýšie samozrejme s pohybom cien ropy na svetových trhoch, ale v porovnaní teda s tými bioplastami sú stále ešte výrazne lacnejšie. Čo je dôležité, dlhodobá stabilita a odolnosť voči degradácii. Toto som tak trošku zvažoval, či to dať medzi pozitíva alebo negatíva. Samozrejme, z hľadiska aplikačných vlastností je to pozitívne, nakoniec všetky tie polyméry sa vyvíjali a vyrábali a aditivovali tak, aby čo najviac vydržali, aby teda nedochádzalo k degradácii, nemyslím teraz bio, ale všeobecne k degradácii a k poklesu vlastnosti. Medzi negatíva patria obmedzené surovinové zdroje, to znamená, vieme, že ropa, zemný plyn sú vyčerpateľné suroviny, aj keď to je tiež diskutabilné, ale nedá si času na to, aby som tu rečnil 2 hodiny a do nejakej pol hodiny sa mám zmestiť s tou stručnou informáciou, takže prípadne potom v rámci diskusie sa o to môžeme pobaviť. Ja totiž tvrdím, že keď sa minie všetká ropa a všetok zemný plyn na tejto planéte, už nemusíme rozmýšľať nad tým, z čoho budeme niečo vyrábať, lebo už to nebudeme potrebovať, keďže to nebudeme. Ďalšie negatíva sú problémy s likvidáciou odpadov z plastov. Istú dobu a v podstate dodnes je silný trend recyklovať, ale zase drobná poznámka, recyklácia nie je definitívne riešenie, je to len, ja tomu hovorím tak ľudovo, je to len posúvanie prúseru kamsi dopredu, lebo raz to z toho recyklačného cyklu musí kamsi vypadnúť a zase je to len odpad. Čiže problémy s likvidáciou odpadov z plastov a tou likvidáciou v tom finálnom štádiu súvisí aj vysoký príspevok produkcií skleníkových plynov, pretože buď to spálite, alebo to nejakým spôsobom niekam uložíte a ono sa to raz možno rozloží, či už teraz, alebo o 100, 200 rokov, to je úplne jedno, raz sa to rozloží a ukážem vám potom neskôršie, že kde je vlastne ten problém. Bioplasty. Tak a poďme k tomu termínu. My sme zapojení do jedného veľkého medzinárodného, ten už skončil a bude snáď pokračovať medzinárodného projektu, ktorý sa volal Plastice, kde tak isto sa vlastne tá medzinárodná komunita zaoberala s definíciou a nakoniec sa zhodli na tom, že asi najlepšia definícia bioplastov je taká, že sú to biodegradovateľné alebo vyrobiteľné z obnoviteľných zdrojov alebo oboje. Čiže podľa tohto by sme mali rozlišovať bioplasty 3 kategórií, a to znamená biodegradovateľné z fosílnych surovín, biodegradovateľné z obnoviteľných surovín a nebiodegradovateľné z obnoviteľných surovín. Toto by sme mali nejakým spôsobom označovať termínom bioplasty. Tak sa pozrieme na jednotlivé tie 3 triedy, aké majú zase výhody a nevýhody. Biodegradovateľné z fosílnych surovín. To znamená klasicky z ropy vyrobený, čo ja viem, budem hovoriť o konkrétnych polymeroch potom na ďalších slajdoch. Spravidla majú pomerne dobré spracovateľské vlastnosti, keďže sú biorozložiteľné, tak majú dobré možnosti ekologickej likvidácie odpadov, aj keď toto je tiež diskutabilné, či to je dobré alebo nie pre planetu. Čo sa týka negatív, obmedzené zdroje surovín, pretože to je presne to isté ako bežné syntetické plasty vyrobené z ropy, lebo sú vyrobené z ropy. Nárast objemu skleníkových plynov pri degradácii, pochopiteľne, a o niečo vyššia cena. Nie sú až také lacné, keď sú vyrobené na ropnej báze. Biodegradovateľné z obnoviteľných surovín. Výhoda, majú udržateľné zdroje surovín, pretože sú vyrobené z rastlinných alebo živočíšnych zdrojov, a to sú všetko obnoviteľné zdroje. Ekologické možnosti likvidácie odpadov, a aj keď degradujú a produkujú už známe CO2, tak nezapričinujú nárast skleníkových plynov. Takisto vysvetlím neskôršie. Na druhej strane majú horšie spracovateľské vlastnosti, sú dosť senzitívne voči termickej degradácii počas spracovania a dodnes stále ešte o niečo vyššia cena. Nebiodegradovateľné z obnoviteľných surovín. Výhoda, udržateľné zdroje, to znamená vyrábajú sa z rastlinných alebo živočíšnych produktov, nezapričinujú nárast skleníkových plynov ani v prípade degradácie, takej alebo onakej. Avšak problém s likvidáciou odpadov, ten istý, pretože je to presne ten istý problém ako pri syntetických plastoch, ktoré nedegradujú, a vyššia cena. Takže to je v tej klasifikácii.
Poďme si povedať, ktoré polymery tam zhruba patria. Biodegradovateľné z fosílnych zdrojov tam patrí polyvinylalkohol, je taký zaujímavý polymer, ktorý sa rozpúšťa vo vode, takže skôr pre nejaké špecialitky, špeciálne aplikácie. Niektoré syntetické polyestery, najmä polykaprolakton, Ecoflex od BASF, to predpokladám, že poznáte, to sú známe polymery, tí, ktorí ste sa o to nejak zaujímali. Niektoré polyamidy a oxobiodegradovateľné polymery, k tým ešte niečo poviem, to je asi neurologický bod spracovateľov plastov, najmä tí, čo chcú nejakým spôsobom zužitkovať recykláty, ak sa im tieto polymery dostanú do recyklátu, tak to je hotové nešťastie. Ďalšia trieda k tým nebiodegradovateľným z obnoviteľných zdrojov sú biopolyetylen, biopolypropylen, biopet. Pokiaľ tieto dva naozaj môžu byť full bio, to znamená, že sú vyrobené z obnoviteľných zdrojov, toto je taký, nechcem povedať, že podvod, aby ma Coca-Cola neobvinila, ale je to dobrý reklamný ťah, pretože ten biopet je len čiastočne bio, tá alkoholická zložka PET je z obnoviteľných zdrojov, ale ten tereftalát je tam stále syntetický. No a nakoniec biodegradovateľné plasty z obnoviteľných zdrojov, čo by malo byť vlastne asi to želané do budúcnosti z hľadiska ekológie. Sem patria polyestery, prírodné polyestery typu kyselina polymliečna, polyhydroxyalkanoaty, zmesi a polyméry na báze škrobu, celulóza, chytín, chytozán, kolagena a ďalšie polyméry. Stručne k tým jednotlivým, aspoň charakteristika, polyvinylalkohol, už som hovoril, veľmi dobre rozpustný vo vode, je pomerne drahý, je vhodný pre špeciálne aplikácie, obťažné spracovanie vo forme taveniny, pretože degraduje podobným mechanizmom ako PVC a dosť ťažko sa spracováva. Syntetické polyestery, sem patrí teda polykaprolakton a Ecoflex, veľmi dobré spracovateľské vlastnosti, veľmi dobrá teraz aj stabilita spracovateľská, takisto veľmi dobré mechanické vlastnosti, ale špeciálne preklad u PCLK len do istých teplot, pretože okolo 60 stupňov má teplotu topenia, takže asi do interiérov aut by to nebolo vhodné. Takisto pomalá kryštalizácia, čiže pokiaľ by ste chceli z toho niečo vstrekovať, ten cyklus krátky by vás asi nepotešil, lebo to nebude držať tvar, tam by sa ten vstrekovací cyklus hodne natiahol. Čiže to som prešiel tak relatívne stručne. Zastavím sa od tých oxobiodegradovateľných polymerov. Prosím vás, to nie je nič iné ako obyčajný polyetylen, polypropylen, do ktorého sa pridajú aditíva, ktoré zabezpečia tú akože oxobiodegradovateľnosť. Tá biodegradovateľnosť, alebo nazvime to najprv radšej len degradovateľnosť, je zabezpečená aditívami na báze zlúčení prechodových kovov, týchto tu, tak sú vymenované. A tieto zlúčení fungujú v tom polymeri ako prodegradanty, ktoré ale začínajú fungovať bez ohľadu na to, či to vrecko alebo tašku zo supermarketu hodíte do kompostu alebo nie. A jednoducho, ak to budete dlhšie skladovať kde si na sklade, tak tá degradácia sa naštartuje či už teplom alebo UV žiarením a stane sa vám to, že sa vám ten nákup v obchode z tej tašky zo spodu nejakým spôsobom dostane von. Ak to bol drahý koniak, tak vás to nepoteší. Ne? To je ten aspekt praktický. Ten aspekt ekologický je druhá otázka. Európska komisia zvažuje, že do 4 rokov tieto materiály zakáže. Videl som materiál, takú analýzu. Čisto z tých dôvodov, že pri degradácii týchto materiálov, ešte stále nehovorím o biodegradácii, pri degradácii týchto materiálov sa oxobiodegradovateľné materiály rozpadnú na veľmi malé fragmenty, až teda prachové častice, čiže vlastne materiál z očí zmizne, ale stále je to polyetylen, aj keď nižšie molekulový a stále je to niečo, čo nie je ešte stále biodegradovateľné. Takže ukazuje sa, že z hľadiska treba z toho, že sa to môže vdýchnuť nejakým spôsobom vo forme prachových častíc a podobne, či už zvieratami alebo ľuďmi, tak je dosť vysoké. Nehovoriac o tom poslednom riadku, čo je tam napísané, problematická recyklácia, znehodnotenie recyklátu. No ak máte v tom materiáli takéto nejaké prodegradanty a dostanú sa vám do normálneho recyklátu polyetylenového alebo polypropylenového, no tak si tam vnesiete niečo, čo vám z toho materiálu spraví veľmi citlivý materiál na termooxidačnú degradáciu a v tej chvíli máte ten recyklát v podstate veľmi znehodnotený pre ďalšie výrobky.
No a to je to, prečo nechcú počuť spracovatelia o biodegradovateľných polyméroch, pretože v tých posledných rokoch boli do značnej miery preferované práve tieto oxobiodegradovateľné. Nikto to nikomu nepovedal dopodrobna, že o čo vlastne ide, len sú bio, eko a neviem čo všetko. A máme tu problém, že spracovatelia, keď počujú biodegradovateľný, tak sa im otvárajú všetky nožiky vo vrecku a najradšej by tých eko aktivistov za biopolyméry hnali čím ďalej od plastov. Ale nie od všetkých, prosím vás, toto je ten problém. Nechcem teraz brojiť proti oxobiodegradovateľným, oni si svoju úlohu splnili historickú, ale mali by sme sa asi posunúť ďalej. K tým nebiodegradovateľným plastom z obnoviteľných zdrojov surovín, tam som už povedal, sú to v podstate bežné polyetyleny, polypropylény, len vyrobené prevažne zo škrobu. Škrob sa rozloží enzymaticky buď na etanol alebo propanol, ten sa potom dehydratuje na normálny etylén, propylén a klasickou syntézou, tak ako keby sa ten monomer získal z ropy, sa potom syntetizuje polyetylén, polypropylén. Samozrejme už sa špekuluje, že ako budú firmy podvádzať, že to vyrobili z obnoviteľných zdrojov a pritom sa to spraví z ropy, lebo ten finálny produkt je na nerozoznanie. Takže už zase vymýšľame analýzu C13, že či to teda bolo alebo nebolo z nejakých miliónročných zdrojov, alebo to, čo včera narastlo na poli. Biopet, to som už povedal, to je len čiastočne. No a to, o čom budem asi viac dnes hovoriť alebo pokračovať ďalej, sú práve biodegradovateľné plasty z obnoviteľných surovín. Najväčší potenciál pre praktické aplikácie má polyhydroxyalkanoaty, polymliečná kyselina, celulóza, škrob. Tieto polyméry sú vyrábané pomocou biotechnológií. Polymliečná sa robí zo škrobu, takže škrob sa hydrolizuje, teda enzymaticky štiepí na kyselinu mliečnú a tá sa následne špeciálnymi postupmi polymerizuje na polymér, ktorý má vlastnosti podobné polypropylénu. Likvidácia odpadov kompostovaním bez nadprodukcie skleníkových plynov, čiže sú to biodegradovateľné polyméry, ktoré neprodukujú ten nadbytočný CO2 do ovzdušia. Obťažnejšie spracovanie, polyméry sú pomerne citlivé na termickú degradáciu, a keď polymerečná menej, tie polyhydroxyalkanoaty viac. Aha, k tým som vám ešte nepovedal. To sú polyméry nazývané obyčajne PHB, PHBV, s tými skratkami ste sa možno stretli. Sú to polyméry vyrábané biotechnologicky, takže mikroorganizmy ich produkujú ako svoju energetickú zásobu pri nadbytku živín. To znamená, že presne tak ako človek, keď má nadbytok potravy, tak si vyrába ako energetickú zásobu tuky. Tieto baktérie si vyrábajú práve tieto polyméry, čiže stačí to z tých tankov, potom z tých reaktorov izolovať a máme polymér. Ako živiny sa používajú cukry, treba z odpadu mliekarenského priemyslu, servátka, ktorá sa vypúšťa bežne do odpadných vôd, obsahuje ešte toľko cukrov, že sa dá z toho syntetizovať. Tento polymér v prípade, že teda použijeme alebo aplikujeme to do vhodných bakteriálnych kultúr. Tie polyméry sú vysoko pevné, ale spravidla krehké, čiže fajn pre hrubostenné, veľkoobjemové výrobky, tenkostenné už je väčší problém, taká krehká folia nie je nič moc pre obalové materiály, no a majú vyššiu cenu. Jeden slajd pre argumentáciu, prečo do týchto bioplastov ísť a ktoré z tých bioplastov sú fajn pre ekológiu. Takže pozrime sa na životný cyklus plastov. Máme tu, aby som to takto nejak rozdelil na polovicu ten slajd, to znamená, toto je životný cyklus plastov vyrobených z ropy, toto je životný cyklus plastov vyrobených na báze obnoviteľných zdrojov. V podstate ten istý polymér vieme vyrobiť buď touto cestou, alebo touto cestou, ten istý, alebo veľmi podobnými, alebo s veľmi podobnými vlastnosťami. Otázka je, čo s ním, keď sa dostane až do toho štádia, že sa stáva odpadom, to znamená tu niekde medzi týmto obrázkom a týmito obrázkami je processing a aplikácia, využívanie, tu takisto. No máme niekoľko možností. Ako odmyslíme to, že to budeme skládkovať a vyvážať na skládky odpadu, čo samozrejme sa čím ďalej tým viac minimalizuje, a odmyslíme to, že recyklácia je riešenie, pretože nie je riešenie, tak to nakoniec musí skončiť niekde. Ne? Čiže najčastejšie energetická recyklácia, to znamená spaľovanie, alebo
degradácia, kompostovanie, ak sú to biodegradovateľné materiály. Aj v jednom, aj v druhom prípade vzniká CO2 voda, toto samozrejme v optimálnom prípade, ak tie spalovne bežia v ideálnom režime, až na to, že ak to bolo teda z fosílnych zdrojov, tak do atmosféry sa uvoľňuje CO2, ktoré prispieva ku skleníkovému efektu, ktoré sa už nikde inde v tomto reťazci nevie spotrebovať. Ak je ten istý polymer vyrobený z obnoviteľných zdrojov, to znamená, ak narastie rastlinka, s nej vyťažíme škrob a urobíme teraz tú polymliečnú alebo nejakým spôsobom dopestujeme cukrovú repu, trstinu a vyrobíme z toho nejaký polymer a dostane sa do toho istého konečného štádia, to znamená, buď ho spálime, alebo ho zbiodegradujeme, podľa toho, čo je výhodnejšie, toto je samozrejme výhodnejšie, tiež vznikne to isté CO2 a voda, až na to, že ak chceme obnoviť a nový materiál na nové výrobky získať, tak toto CO2 sa vracia naspäť do cyklu fotosyntetickej asimilácie a vracia sa do produkcie nového materiálu. Čiže týmto spôsobom sa skleníkový plyn dostáva do uzavretej slučky, ktorá zabezpečí to, že nebude produkovať tento materiál nadbytočný CO2 pre zvyšovanie skleníkového efektu. Takže keď sa na to pozriete z tohto pohľadu, tak ktoré budú výhodné tie polyméry, ktoré by mali byť ekologické? No tie, ktoré sú vyrobené z obnoviteľných zdrojov surovín, nie z fosílnych, a v princípe je jedno, či sú biodegradovateľné alebo nie, ak sa dostanú do správnej koncovky. To znamená, ak nie sú biodegradovateľné, tak ich môžeme kľudne spáliť za predpokladu, že nebudú vznikať iné toxíny ako pri ideálnom spalovaní, keďže sú to uhlovodíky, CO2 a voda. Alebo ešte lepšie je kompostovanie, pokiaľ sú teda biodegradovateľné. Tu je len tak veľmi stručne nejaký taký prehľad polymerov podľa typov, ktoré majú aký podiel na trhu. Škrobové majú najväčší, nie preto, že by mali najlepšie vlastnosti, ale preto, že sú najlacnejšie, pretože však to všetci poznáte, peniaze až v prvom rade. Takže nasleduje polymliečna, ktorá je z tých biopolymerov najlacnejšia. V posledných 10 ročiach tá produkcia najmä tých hlavných dvoch ťahuňov biopolymérov, biodegradovateľných z obnoviteľných zdrojov, vidíte, že produkcia rastie a úmerne s tým rastú aj ceny. Aj keď, ako môžete vidieť, v súčasnosti polymliečna ako najlacnejší polymér sa pohybuje na cenovej úrovni, kde si tesne pod 2 € alebo okolo 2 € za kilo, čo už nie je taká katastrofa, keď ešte pred nejakými 10 rokmi stála 10 až 15. Následujú samozrejme škrobové zmesi a potom biopolyestery a polyhydroxyalkanoaty. Čiže to je ten ekonomický aspekt, že to nie sú vymyslené veci, tu je nejaká taká tabuľka, určite nie kompletná, nie je možné obsiahnuť všetko, ale je tu tabuľka, ktorá ukazuje, že naozaj na trhu existujú nejaké produkty, ktoré sa bežne používajú, vyrábajú. Najmä teda v obalovom priemysle. Špecifikum sú medicínske aplikácie, ale to asi nie je momentálne predmetom diskusie. Ja by som veľmi stručne niečo o našich materiáloch, ktoré vyvíjame v rámci univerzity a kooperácie s priemyslom. Sú to zmesi na báze polymliečnej a polyhydroxybutyrátu. Polymliečná kyselina má mnoho dobrých vlastností a jednu veľmi zlú, a to je tá, že má veľmi nízku flexibilitu, je veľmi krehká a ťažnosť materiálu veľmi prudko klesá v čase počas skladovania a narastá samozrejme pevnosť. Ak ju začneme miešať s polyhydroxybutyrátom, čiže zoberieme dva krehké polyméry a začneme ich miešať spolu, tak je tu vidieť taký nepatrný nárast ťažnosti a ak k tomu pridáme ešte aj plastifikátor, pripomeniem biodegradovateľných z obnoviteľných zdrojov, aby sme tú matricu nepokazili zase niečím, čo nebude celkom eko, tak v istom koncentračnom pomere okolo 10-15% pH prudko narastie ťažnosť a čo je veľmi dôležité, sú tam ešte nejaké modifikátory ďalšie na zlepšovanie rozsahu tých dobrých mechanických vlastností, ale čo je veľmi dôležité, tak tá vysoká ťažnosť je udržateľná pomerne dlhú dobu. Vidíte, toto je v hodinách, to znamená, že 3 roky nám tie materiály držia ťažnosť okolo 300%, čiže máme vlastne biodegradovateľné z obnoviteľných zdrojov s veľmi dobrými pevnostnými charakteristikami. Keď sa pozriete na
pevnosť ťahu pri pretrhnutí okolo 40 megapaskalov, aj tá mäkčená zmes, čo je na úrovni už takého lepšieho polypropylénu. Takže pre obalový priemysel absolútne postačujúce, LDPčko má si okolo 20 v tom lepšom prípade. Takže naozaj materiál, ktorý je použiteľný pre bežnú prax. Ďalší problém je, kyselina polymliečná má TG okolo 50, to znamená, pri zohriati nad 50 stupňov sa prejavia všetky zbytkové pnutia v materiáli a dochádza k deformácii, to znamená k poklesu alebo zhoršeniu tvarovej stability. Štandard pre trebárs termoforming, pre výrobu rôznych kelímkov, obalov na vajíčka, podobných záležitostí je polystyren. Ten má tú krivku deformácie, kde sa tu, to znamená okolo 70 stupňov dochádza k toku materiálu pod napätím. Polymliečná samotná, pozrite kde, 50 do 20 stupňov horšie, ako náhle urobíme našu zmes, PL a PHB modifikovanú, sme cez 100 stupňov a stále sa ešte nič dramatické nedieje. Čiže vieme vyrobiť aj materiál, ktorý odolá aj vyšším teplotám. A už to začína byť zaujímavé teraz možno aj pre tie interiéry automobilov a pre iné aplikácie v obalovej technike. Čo sa týka biodegradovateľnosti týchto zmesí, keďže tie komponenty sú všetky biodegradovateľné, tak tu máte názorne ukázané reálne testy našich fólií, kde za 106 dní to už bolo až do takejto miery rozpadnuté, zdegradované. Chemicky alebo teda analyticky sledované sa ukázalo, že tieto naše materiály v komposte, v priemyselnom riadenom komposte do 120 dní sú na 100% rozložené. Takže to je v celku slušný výsledok. Zopár ukážok aplikačných možností. Máme vyskúšaný termoforming, funguje, dajú sa spracovať normálne polotovary vo tvare takých hrubších fólií na termoforming. Je možné robiť materiály s orientovanou štruktúrou, je možné robiť vláknité materiály, máme odskúšané, toto je už vyrobené z toho nášho materiálu, strekovanie, strekovyfukovanie. Takisto v súčasnosti riešime nejaké kompozitné materiály, takisto sa snažíme ako kompozit do toho, ako plnivo teda na vytvorenie toho kompozitu použiť zase ekomateriál, to znamená niečo, čo je z obnoviteľných zdrojov a biodegradovateľné, aby sme nepokazili ten ekologický aspekt. Čiže v tejto téme ďakujem za pozornosť. Děkuji profesoru Aleximu za úvod vlastně do biopolymerů. Za tu krátkou časový úsek samozřejmě nemohl jenom nic více. Máte k tomu nějaké připomínky, dotazy? Tam, prosím. Já bych se chtěl zeptat, jak výroba těch biodegradabilních materiálů zatěžuje životní prostředí. Že jsem slyšel, že ta výroba je značně neekologická. No, dobrá otázka, ale mám na to pripravenú odpoveď. Čo je to značne neekologická? Väčšinou argumentujú odporcovia týchto materiálov tým, že keď chceme mať kyselinu polymliečnú, musíme zasadiť kukuricu a s tým je spojený traktor na pole a neviem čo všetko a potom následne spracovanie má nejakú energetickú náročnosť, že spotrebujeme energiu a vlastne tá celková uhlíková stopa je negatívna. Predpokladám, že toto máte na mysli. Ja som přímo na mysli výrobu těch škrobů právě z kukurice přímo v továrnách. No, veď samozrejme, to k tomu patrí spracovanie, dopestovanie kukurice, spracovanie, no dobre, tak potom sa bavíme o tom, že jesť nebudeme, pretože aj potraviny sa robia tak, že musíme niečo zasadiť a to, čo jeme, musíme kdesi spracovať a je to neekologické, súhlasím, a je to pravda, je to neekologické. Ale ak sa bavíme o tom globálnom oteplovaní, v prvom rade, lebo to je ten hlavný problém toho všetkého, myslím teraz produkcie polymérov, ale nie len, pretože je mizivé percento ropy sa spotrebováva na produkciu plastov a polymérov. Oveľa väčšie percento, alebo takmer všetka sa spotrebováva na paliva. A to súvisí treba aj s tou neekológiou a na energie. S tou neekológiou výroby biodegradovateľných polymérov a ja mám na to veľmi jednoduchú odpoveď. Viete, ja som polymérny chemik a zodpovedný za vývoj materiálov. Je veľká skupina ľudí, ktorí sú energetici a zodpovední za vývoj
alternatívnych palív a zdrojov energie. Takže my sme povinní voči tejto planéte vyvinúť materiály, ktoré budú ekologické z hľadiska zdrojov a z hľadiska likvidácie odpadov, a energetici a ostatní výskumníci sú zodpovední za to, aby našli alternatívne zdroje energie, ktoré budú a vždy budú potrebné na to, aby sa ten materiál, či už biodegradovateľný alebo akýkoľvek iný vyrobil. Treba to chápať ako komplexný problém. Každá jedna priemyselná výroba je neekologická prakticky. Lebo v súčasnosti je mizivé percento energií a zdrojov energií, ktoré sú z obnoviteľných zdrojov, alebo teda šetrné k planete. Takže dá sa súhlasiť určite, áno, ale treba to riešiť niekde inde a nie teraz zavrhnúť tieto materiály, lebo ich výroba je neekologická. To isté je polyetylen, polypropylen, to isté je PET a všetky ostatné tovary a bol som taký trochu zákerný aj tie potraviny, lebo keď tú kukuricu mám dopestovať na to, aby som z toho vyrobil škrob, ktorý potom použijem do potravín, tak je to isté. Děkuji za odpověď, která možná neuspokojila, ale je to pravdivá odpověď. Já jenom, když dovolíte, ještě bych měl jednu připomínku. Pan profesor tady zmínil asi 3krát v té přednášce, že je kompostovatelnost, ale že to je řízený kompost. My jsme si nepředstavovali, že ten biodegradabilní plast vezmeme, vyhodíme ho na náš domácí kompost a za 14 dní z toho budeme mít krásný kompost ke kytkám, jo? Tak to prosím vás nikoli věk. Je to kompost průmyslový, který musí mít speciální enzymy, musí mít tlaky, teploty a teprve potom se ten bioplast v tom rozloží. To je taková poznámka na upřesnění dovolení. Samozřejmě. Ono možno niektoré tie polymery aj dopadnú tak, ako hovoril kolega, že môžu skončiť aj v tom bežnom komposte, ale pripomeniem, ten polymer nebude degradovať, pokiaľ nebude pri teplote vyššej ako je TG, lebo tam nie je pohyblivosť makromolekúl a práve treba polymliečna, ale aj iné tie polymery, pokiaľ majú mať dobrú tvarovú stálosť, tak musia mať to TG pomerne vysoko. Čiže teraz tie polymliečné kyseliny degradujú nad teplotou 50-60 stupňov, čo už je termofilná fáza toho kompostu. V mezofilnej do tých 50 to možno máte bežne doma, ale ak chcete nabehnúť na termofilnú fázu, tak o ten kompost sa musíte nejak starať, čiže nestačí len prvú záhradku tam kde si vyhodiť, ale treba to prevzdušňovať a tak ďalej. Takže áno, je to tak. Takže děkuji. Multimediální služby SAB Digital. Pořádání akcí s ozvučením, dataprojekcí, videopřímým přenosem a občerstvením. Tvorba internetových stránek, videoklipů, kompozice hudby a dubbing. To vše za příznivé ceny. Více informací na www.sabdigital.com.